No, a je to úplne v piči. Tu musí mať všetko pod kontrolou. Děláš to? Čo tam tak chytáš? A čo jej povieš, Miro? Ivana. Chyba si tu na laškaju nám. Hej, a díky nemám perinu. Boha, veď ti požičiam. No už tam šalím, tak ako prepáč. Šalín. Prosím. Vyjebaj ho, vyjebaj čo. Z koho skade? Kone. Vyže? Tu nespia mužské pohlavie. Chápem. Mám ti ho doniesť? Môžeš. Miro, čo jej povieš? Nič, nemá vybačí. Čo? Nemá vybačí. Ako jej to povieš? Nie, Ticho. zásne nie. Povedz mi ako. Zasni. Tu. Miro, láhni si. Už čo urobili sex? Prepáč, ale som... Počkaj, ja si musím do piči pokošek. Nechceš ho? Špenadý. Ja som Coca-Colu. Tak ho zoberte niekde, no. Jirko, poď, ideme tancovať, poď. Ešte. Poď, ideme tancovať, ne? Ešte. Spášťať. V prvom rade sa ju vyšťať. Tu. Nie, aj to kokot. Nie, tu po. Cikáš? Dobre, idem aj ja. Testuj už. Čo? No nie, že to bude na internete. Dáme to na stránku? Neviem, pošlem do správy. No počkaj do piči, nech sa vysím. Aj. Ideš ho do piči. Daj to do piči toto. Chromí tie zuby. Haló? Čo som sa bežal? Už to tu. Ty spuhnutý mám ksít, ako ja by som 16 žil. Tu mám. Shrooms in my dressing room.
bombu si na seba dám. Takú bombu, že odchod. Všetci vybuchnú okrem mňa. A pritom tá bomba bude na mne, to bude môj ročníkový projekt. Allahu Akbar!